Tajomné víly. Príbehy o pravej láske. Podnobrežania. Bytosti žijúce na dne Vlnajského jazera. Také sú legendy Barstelvanu. Čoskoro sa ocitnem v jednej z nich. Branar, pre podozrenie zo založenia požiaru a straty Darnovskej pečate budeš vyhnaný z Krasodolského kraja, kým nedokážeš svoju nevinu. Ty nie si od nás. Nie som. Ale mohol by si byť. Zamiloval si sa do Víly? Branár potrebuje Darnovskú pečať. Darnália, pôjdeš kvôli tomu do Podnobrežia. Kde je Darnália? Je na mieste, kam za ňou teraz nemôžeš. Nemôže mi byť ublížená. Ani nebude. Pečať neotvoríte, lebo ste ju vzali. Čo s ňou chceš teda robiť? Vrátim ju jazer. Vy ma milujete, jasná? Viem, že vás nemám milovať. Takže ma milujete. Ty človek nemôžeš ľúbiť Podnobrežana.